Vítame u nového videa. Dneska ideme natáčať. A pôjdeme akú hru natáčať? Roblox. Na Robloxe pôjdeme. Rivals. Takže ideme na to. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. No. Dajte like a odber, aby sme vyhrali. A Samko tu bude rozprávať. Ja hram na počítači. Ja hram na tablete. Na Damianov. Presne tak. Takže ideme bomby. Ok, sorry. A ideme na to. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak a poďme na to. Asi dajme arenu. Arenu Aha, dajme. Kairos. Kairos. Ne. Na to mi nehovor, ľudia. Dáme shotgunu. Ja si berem Kamo? shotgunu. Čo ja som si zobral toto. No vážne, hoď, tebi niečo. Kam tebi niečo, asi by miným zbrane. Tam je. Jeden je mŕtvý. Tam hore. Ok. Tu je. Jo. Zabil som ho. Nice, dobre. Ľudia, teraz sme jedenkrát vyhrali. Hej, prvé kolo sme vyhrali. No. A Teraz ideme na druhé. 4. Teraz na druhé ideme. Jeden je mŕtvý, kde je tam ten druhý? Druhý? Neviem. Kde lieze. Hej. Snajp? On má snajpov. Ľudia, teraz som ja zomrel. Teraz to musí Damian dať. Téma. On môže spanúť. Yes. Jak pekne. Už teraz sme vyhrali druhé kolo. Ideme na tretie. Opa, dostal som zubok. Teraz ja som sám. Samko dáme. Takže ja si zoberiem snajpu. Dobre, Samko. A teraz utekám. Ne, prepáč. Nevadí. Teraz oni prvé kolo A tak vyhrali. vyhrávame. Ja si berem snajpu, shortinu a asi zároveň Ľudia, ak... Teraz oni vyhrali prvé kolo a my už ideme na tretie. Ugu. To nás skoro zabijú. Kde? Ale je mŕtvý. On je mŕtvý. Ja som zobral. Takže si ho zabil. Ľudia, teraz musíme to vyhrať. OK. Ne. Kurník. Okay. Teraz oni druhé kolo vyhrali. Beriem si RPGčko. Lebo chcem sa dostať na tú väžu. OK, poďme. No, sami. No. Ideme. Áno. Čo? Samko, potom si zober, vieš čo? Čo? RPG? Hej. Lebo to dáva 100 HP. Už, takže chcete RPG, tak si zahrajte toto a tak máte 25, tak si môžete kúpiť RPG. 25 kľúčikov. No, tak si môžete kúpiť RPG. Čo? Ne, skoro. Všetko si mal som si zobrať RPGčko. Ja neviem, prepáč.
Tak už sme to všetko prehrali. Super. Tak daj mi RPG. Čakaj, ty si vieš dať. Aha, viem. Jo. Ne. Nice. No, ja neviem zabíjať. Buď ja neviem zabíjať. Zostaň tam. Poďte snotka. Nice. Damiano, to poďte snotka. No, nice. Poďme teraz na to. Kama som mu zabul. Typka, ja som sa spálil. No, spadni. Ne. Okej. Jeden nevrtvý. Pre. Jak mu chlapa. Ten je tam. No. Kde je? Ne. Podám jednu. Kamo. On spadol. Nespadol. Ne. On padá. Yes! Nice, Santo, my sme to vyrovnali. Dosko ho udia. Presne tak. 4-4. Dosko ho. Teraz tam tu podľa mňa skočí. No. Môže. Dávaj teraz. Bro. Kde? Ne. Kde je? Yes, ja som zomrel. To nemáme šancu. Ty si nemal šancu. Nepoďme sa. Teraz ideme druhé. Mám tak. Ďalšie, let's go, Damian. Ďalšie. Ne. Ok, poďme. Tak nevyhráme tak. Ja neviem už. Ale No, poďme. 6, 5, 4. Keď chcete, aby sme toto kolo vyhrali, tak dajte like a odber. 50 lajkov. Daj kon. Daj. Áno. Tak chcete, aby sme to Ne. natáčali, dajte 50 000 lajkov. To nedaj. 10. OK, 10 lajkov. 60, 70, 0. Ale tak samo. Ver si RPGčko. Mám. Nevidíš? Máš. Yes! Ľudia, teraz sme vyhrali prvé kolo. Presne tak. Tak druhé sme vyhrali. Áno, druhé. Oni vyhrali prvé, my sme druhé. Okej. Jeden je mŕtvý, dám jednu tady. Poď tam, poď, daj ho. Nice, dal si. Jak som ho dal? Dobre. Ľudia, teraz sme vyhrali prvé kolo. Nie, tretie. Tretie kolo a ja som typka zabil. Presne tak. Takže a viete, a Samko, keď mám 6 rokov, tak pôjde do školky do školy v septembri, že Samko? Áno. Pozor. Tak, a teraz, dobre? A teraz choď preč. Go.
Zabudol som ho. Headshot. Krásný. Čo? A tur. Prepáč. Štvrté kolo vyhrali oni, nevadí. Dobre, on grizíčkuje, dobre. Dobre. No, on griluje. Mu dám také grizíčko, No. že ľudia. No, Neznášame grizíčka. no. Nenašáme. No čo ty, Bek, no? Čo, Nubák? Nevieš už ani hrať? Easy. No, Piate teraz sme kolo vyhrali. A ja ti mám dať Piaté grizíčko? kolo sme vyhrali. OK, poďme. Sme vyhrali 5. kolo. Dáme. Stanko, tam, tu je. Pozor. Jo. Dostal som hlavu. No, Stanko, tam je. OK, nice. Toto. A teď. 60. A jeden už bude aj 50. On No, 50 HP. Kam to je? Oni vyhrali 6. kolo. No. OK, a teraz poďme my sami. No, ideme vole. No. Zabul som jedného. Uďa, zabul som jedného. Ne. Čo? Cheater. Jak mám ho? OK, to je jedno. Poďme. Uďa, teda sme vyhrali 7. kolo. OK. No. Kam jeden je skoro mŕtvý. 50 a tento. 50, 60. Nice. A ešte Stanko, daj ho. On má pár. Poď. Nice. Uďa, vyhrali sme A teraz 8. kolo. A teraz. to bude Dosť koho? Presne No, tak, dosť lebo je koho. 4-4. OK. A tak vyhráme napríklad, keď tam budeme mať 5, tak sme už vyhrali. OK. Ide. Aj, Pomoc. na mňa zabil s RPGškom. Má 50 HP. Nice, jeden je mŕtvý. Ale tak, bože. OK, takže poď. Takže toto by bolo všetkým. Zabudnite like. Like. A my sa s vami lúčime. Čaute.